Slovan v Bazileji, následne Slovan na Tehelnom poli, ale aj súboj kanonierov Krstoviča a Polievku a samozrejme nominácia Slovenska na kvalifikačné zápasy o euro. To budú hlavné témy dnešného podcastu. Braňo Rado, vitajte. Ahoj. Kde začať? Môžeme sa venovať napríklad práve tomu Slovanu, už keď si to otvoril, čo sa tu deje. Zase opäť raz na Tehelnom poli. A nemám z toho veľmi dobrý pocit. Samozrejme, výkon v Bazileji, ty si tam bol pri obrazovke sa na to dobre pozeralo. Myslím si, že celé Slovensko držalo tentokrát vlastne palce slovenskému týmu v zmysle, že pomôže to celému slovenskému futbalu ten úspech, ak sa podarí. Nie len Slovanu, ale celému slovenskému týmu. Potrebujeme tie body ako sol do tej, do, na tie koeficienty do európskych pohárov. A ja musím povedať, že som si ten zápas celkom užil. Rozoberieme ho. Mrzia ma z môjho pohľadu ľahké, zbytočné z môjho pohľadu, ľahké, zbytočné góly. Individuálne nebudem hodnotiť, kto ako spravil, ale podľa mňa dvakrát pomaly v úvodzovkách z peťky si nechať takto streliť gól je, je veľká chyba. No, v úvode zápasu som sa ja veľmi bál. No to pravdu. sme sa asi báli všetci. Ten vstup do zápasu plus ten prvý gól to neveštilo nič dobré a naozaj tú prvú hodinu som pozeral a vravím si no, čo z tohto, čo z tohto ešte bude? ale vďaka Bohu za ten vlastne gól, ktorý z tej brindy ten Slovan v podstate vytiahol. Gól Medvedeva, ktorému fantasticky prihral Vlado Vajs, mladší. Prešia som chcel povedať, že vďaka Bohu a vďaka Vladovi Vajsovi mladšiemu. A ten gól, to bolo také nejaké záchranné koleso alebo záchranné lano pre Slovan, po ktorom sa vyštveral potom k výkonu, ktorý naozaj bavil. To nebola žiadna zákopová vojna, to bol futbal, futbal, dobrý futbal, ktorý myšlienkovo a režisérsky tentokrát dirigoval Vice Junior, ku ktorému sa pridali ostatní a ktorý napokon mohol skončiť aj výťazstvom slova na 3-2, ak by striedajúci Barsegian svoju hlavičku, čistú hlavičku pretavil v závere v gól, lebo ja si myslím, že ak by dal on na 3-2, tak tej hlavičke, ktorú mali domáci už to dotrafili, že nepríde. Ale 2-2 je výborný výsledok. 2-2 je výborný výsledok, no len na telnom poli vládla pohoda alebo radosť, ako to nazvať, veľmi krátko však áno. No, my si to vieme pokaziť sami veľmi rýchlo. Toto je veľká škoda, že už v Bazileji tréner Vice, a nielen v Bazileji, on, on často naznačuje, že mu chýba kvalita. Alebo on, nie, že to naznačuje, on pomenoval problém. Chýba mi väčšia kvalita. Ako náhle by sme mali väčšiu kvalitu, tak aj v tom Bazileji uh, by sme boli schopní uhrať ešte lepší výsledok alebo podať ešte lepší výkon. No a ojavilo ono... sa to v ligovom zápase. Áno. no on povedal ešte niečo iné, že áno, o tej kvalite vravieva, ale povedal ešte niečo iné aj otvorene. Najprv povedal teda, že tí hráči, lebo samozrejme hrať vo štvrtok ťažký zápas v Bazileji a potom hneď v nedelu po tom cestovaní a všetko zase nastúpiť, tá istá zostáva jednoducho nemôže. No. Ale on povedal ešte jednu vec, že tí, ktorí nastúpili, sú urazení, že nehrávajú a keď hrajú, tak buď do toho nedajú všetko, alebo ako to nazvať, to je jedna vec. A povedal aj to, že Desiati ťahajú a desiati sa vezú. On pomenoval aj hráčov, zadefinoval Grína a práve Barsegiana, ktorí majú kvalitu, ktorí by mali byť práve, ak nie sú v základe, tak mali by byť práve tými žolikmi a nie urazenými primadonami. A... Te... Green, Green, ma ešte nepresvedčil. Za celé obdobie, čo je, čo je na tehalom poli, ma nepresvedčil. Tak ako to dlho trvalo, na začiatku dáme tomu Šporárovi, ale o tom sa vedela, že tá kvalita tam je. Čavrič takisto striedal tie výkony, ale teraz konečne nabral fazónu, ako by mal vyzerať. Green ma ešte nepresvedčil. Na rozdiel od neho Barsegian aspoň na jeseň ukázal záblesky, strel dôležité góly a je, on to miesto tam, asi mu tam teda patrí, ale áno, bavíme sa o dvoch jedenáctkách, o dvoch tvárach Slovana. Jednu sme mali možnosť vidieť so Šamorínom, Dúrejské strede, následne s Trnavou. Bazilej, následne Žilina. A môžete si presne zobrať tie zostavy a vidíte tam, ktorí tí hráči sú tam a ktorí sú tam. Či je to pod ich úroveň, hrať slovenský pohár, respektíve hrať ligu proti Žiline, ktorá nie je ľahký super, tak ja tomu no, nerozumiem. Hlavne... Ako keď mám dres slova na, na sebe, tak ja tomu nerozumiem. Preste, hlavne nastupuješ, ty nastupuješ s vedomím, že začína sa nadstavbová časť o titul. A ty strácaš bod na Dunajskú stredu. Ty nemáš 10-bodový náskok. Ty strácaš bod a začína sa vlastne tvoja naháňačka za Dunajskou stredou a za obehobou titulu. A ty, ako to povedal tréner Weiss, prehráš doma na tehelnom poli v drese Slovana zápas proti Živine, ktorá má obrazne povedané vekový priemer 17,5. A ďaleko teda od neho ne nie som. Lebo... Ne neviem, či, či neviem, niekedy nema nema nemajú hráči radi keď hrá tá druhá garnitúra, že im naozaj chýba hlavne tá myšlienka, tá, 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 tá stredová os, respektíve ten motor tímu, hráči ako Vájs, Čakvetadze, ktorý Holman možno, že ešte nie je v takej forme. Tam by som si to vedel predstaviť a, a pochopiť možno, že, že, tam, že sa im horšie teda vytvárajú kombinácie, že je tam nejaký problém, ale napriek tomu to nemôžem ako keby odchodiť ten zápas. Oni musia mať tie čísla z GPS-iek, kto má ako nabehané, či beha bez lopty z loptov, či beha zbytočne, v akej rýchlosti, či sa zapája, či sa vracia. Však to tam všetko dnes tí chalani musia vidieť. A keď sa im to ukáže, tak nech sa nám na nikto nehnevá. No tak potom takí hráči naozaj, ako povedal tréner Weiss, nemajú čo v kabíne hľadať. Opäť sa potvrdilo, že Slovanu chýbajú niektorí z tých hráčov, ktorí odišli. Narážam predovšetkým na, Mustafiš, na Mustafiča a Hrnčára. Minule sme to tu naznačili, že tréner Vajs pomaly ani nevedel o tom, že mu tí hráči odišli. A určite teraz práve by ich využil v takýchto zápasoch so Žilinou, respektíve v, Šamorín, v Dunajskej strede so Šamorínom. Využil, no hlavne ono to je také tréner povedal včera tvrdé slova, že pokiaľ tu budem ja, tak niektorí v kabine skončili. No a to sa ti dosť ťažko čisti kabina v polovici marca, keď si v hre v lige v pohári Slovenskom a máš na dosah ďalší jeden z historických úspechov slovenského futbalu, môžeš postúpiť do štvrťfinále Európskej konferenčnej ligy. Čiže ono za takéhoto pochodu sa ten poriadok a pri takomto nahostenom programe a toľkých povinnostiach asi robí veľmi ťažko. Na druhú stranu, ak máš tých chalánov v Bčku, ktorí sú hladní a, a, ukazujú sa, že by mohli byť predtým zaujímaví, určite nie nadarmo bral do Bazileja ani Nina Marčeliho a, a, ešte jedného chlapca, ale myslím si, že v tom Bčku, myslím, že v tom Bčku sa ho spomína to, je tam viacej tých mien, tak ja som zastanca toho, ak mám prehrať, tak môžem prehrať aj s Bčkom. Ak teda to bečko už nemôže vypadnúť, je tretie, postupiť je postupy, hovorím, postupy takisto nemôže. Ak mám prehrávať tie súboje, ale áno, vyhrávať, no, Toto je hovorím, na tom... Ale ak v konečnom dôsledku, aj mal. prehrávaš, aj mal. tak môžeš prehrávať aj, aj s hráčmi z Bečka, ktorí ti tam vyplujú dušu. To je môj názor, ale samozrejme, ja nie som tréner. Trener, trener Vajs to inač... On, on to presne pomenoval. 10 hráčov maká na desiatich, ktorí majú Holiday in, ktorí sa vozia. A následne on je ale za to zodpovedný. A sám tu zodpovednosť aj, aj prijal... A poukázal na to a je to pravda. To ukázal je, to je svoju veľkosť oopäť že strhol všetku tú zodpovednosť na seba, absolútne žiadne alibistické vyjadrenia. On pomenoval problémy v klube, ale následne povedal, že je to len a len moja zodpovednosť a sú to moje starosti, aby som ich vyriešil. A pokiaľ sa mu to nepodarí vyriešiť, tak veľmi jasne naznačil, že jeho dni sú možno spočítané na prstoch jednej ruky. Aj by bolo, ak by sa ukázalo časom, že sa tam koná nejaká sabotáž. To opäť, to, to, ak by sa potvrdilo, to samozrejme nikto nepovie a ani neviem nemám dôkazy, ani, ani, ani som nepočul o takých veciach, ale vždy časom sa tie veci proste na povrch dostanú tie, tie fakty sa proste povedia aká bola pravda a ak tam niektorí proste sú schopní trénera potopiť tak uh, potom to je, to je katastrofa. To, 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 keby bolo, ale tak ja verím, že ja som, ja stále opakujem, ja som väčší optimista. Niekedy sa hovorí, že pre úspech je dobré, aj keď je v tej kabine dusno, ale toto už mi príde ako hardcore. Toto už je moc dusno. A ešte horšie je, že v podstate do odvety sú dní. On tam včera spomínal aj to, že jeho syn Vlado junior, kapitán tímu je chorý, tak ja verím, že nie je tak chorý, aby nemohol hrať odvetu s Bazíliom, lebo to by bola veľká strata. A teda verím, že to tam nejakým však má toľko skúseností tréner Weiss zažil v tom futbale naozaj extrémne rozdielne pocity, polohy, keď sa mu extrémne nedarilo, keď sa mu extrémne darilo, keď dokázal historické úspochy so slovenským futbalom, tak verím, že je taký psychológ a takto bude vedieť tú kabinu nabudiť, že jednoducho sa tá šanca, lebo tá šanca naozaj je veľmi veľká postupiť cez ten Bazilej po tom, čo sme videli vlastne už v troch zápasoch týchto dvoch klubov, že sa tá šanca nezahodí za hlavu a že ten Slovan urobiť tú dieru do Európy ešte väčšiu, ako ju urobil teraz, doteraz. No. Na tlačovke bola položená taká otázka, že čo je teraz najdôležitejšie vlastne spraviť smerom k tomu, k tomu, zápasu s Bazilejom a najdôležitejšie je dostať pohodu a pokoj do toho tímu, čo v tejto situácii nie že je že nemysliteľné. Ty to musíš urobiť, proste sa musíš o to pokúsiť a musíš to spraviť. Tam ten tým musí vo štvrtok nastúpiť v pohode a pokojný. A to dúfam teda, že sa to podarí. Stop. Každopádne si myslím samozrejme, že tak trochu nadnesenie to poviem, že aj v Dunajskej strede držia teraz palce veľmi Slovanu, aby išla v Európe čo najďalej, pretože je im jasné, že pokiaľ bude mať Slovan povinnosti v pohárovej Európe, tak takéto starosti s tým, ako potom hrať ligu, Určite budú, budú trvať čo najdlhšie, oni by to mohli využiť. Momentálne včera vlastne išli s tým vedomím, že Žilina vyhrala na tehelnom poli do zápasu v Banskej Bystrici, no a na šťavničkách v prvom poločase v podstate zlikvidovali domácich nakoniec teda ten zápas mal potom svoju zápletku, ale každopádne výsledok je ten, že Dac má pred Slovanom už náskok štvorbodový. Ja musím povedať, ak sa môžeme posunúť ďalej, ja musím povedať, že tento víkend ma tie zápasy nesmierne v našej lige bavili. Trošku mi chýbala atmosféra v Trenčín s Ružomberkom, ale futbal vynikajúci z môjho pohľadu. Obidvaja chceli hrať a nakoniec to vyšlo v prospech Ružomberka. Trenčín zahodil jedenáctku, ale zápas ma bavil pri obrazovke. Rovnako, keď si pozre... nevidel som zápas, ale Trnava musela baviť 6-1 pod Brezovej, ktorá hrá futbal, čiže to asi podľa všetkého pomohlo Spartaku, že mala to otvorené. Michalovce, 7 gólov. 7 gólov v Zlatých Moravciach, bez ohľadu opäť. A môžem povedať, že rovnako prejdeme Dunajská streda v Bánskej Bystrici ktorá to, no keď poviem, že za polčas vybavila, nevybavila, vyzeralo to tak, ale musím povedať, že Banská Vystrica ma až šokovala, neviem, neviem, ako, či, či... prišlo mi to, ako keby, tamto nastavenie a postavenie niektorých hráčov bolo, že v živote na tých postoch nehrali, lebo nechať trikrát voľného, alebo dvakrát, no, prvýkrát si ten ešte Krstovič tú loptu tak dobre, dobre, prebral a nabehol, ale dvakrát oni ho nechali úplne zameho. Oni sa navzájom, tí dvaja sa ponúkali, že zober si ho ty, zober si ho ty a vlastne dvakrát dostal úplne voľný. Naivné bránenie už na krajoch, odkiaľ prichádzali lopty. Ako veľmi ma prekvapila v, zlo, v takomto negatívnom zmysle Banská Bystrica, Naopak, ale v druhom polčase zase veľmi pozitívne. A myslím si, že zaslúženie by tam bola remíza 3-3. No je sila vôbec, že tým, ktorý chce titul, ktorý chce dať dole stronu Slovan, tak fúkne za polčas najprv trojku Dukle Banská Bystrica a potom za druhý polčas o ten náskok takmer príde, v podstate príde, ale takmer príde, hovorím preto, lebo gól na 3-3 napokon uznaný nebol, Banské Bystrice, čo teda keď som si pozeral len tak zbežne ohlasy na sociálnych sieťach a rôznych futbolových fórach tak označujú za vraždu v priamom prenose a tak ďalej a tak ďalej no, ono to je samozrejme Príde mi to silné tieto niektoré vyjadrenia čítal som to aj ja a, a rôzne z, o korupcii a neviem o čom toto si nemyslím, ja som, ja som sa pozeral proste rozhodca urobil chybu normálne urobil chybu, nemôže sa vrátiť Gvaru pri, pri, tom treťom góle, upískol sa. Tak ako sa veľakrát tie akcie púšťajú do konca, čo mal urobiť, a následne sa mali cez var k tomu vrátiť, upískol sa. A nechce sa mi veriť, že sa upískol úmyselne. To, to, mi, to, mi, nepríde. To mi nepríde. A tam, sa tréner, tam, sa tam, tréner šťastný, a myslím, že stiažoval ešte na jednu situáciu pred druhým gólom na Fáulskej stredy, že bol faul na Píšojú, čiže... No, tam, asi, asi, toho, že... asi v dukle majú pocit ukryvdenosti po tomto zápase. Asi majú. No. Čak, v každom prípade ten, ten gól na 3-3 v nadstavenom čase, tak tam nastala tá situácia taká, že ako si hovoril, že sa upiskol skôr, ako lopta prešla brankovou čiarou, tým pádom sa nemohli vrátiť k varu a tým pádom v podstate bolo absolútne bezpredmetné, aby to skúmali. Jednoducho by to bolo proti pravidlám. Tam sa riešila aj situácia uh, ďalšej ruky. To Pinta. by mal... Hey, 16, kde sa má... Ma... Je, to, je to opäť, obhája si to podľa všetkého, Tieto ale... Tieto ruky ale, sú obhajiteľné, skutočne. Ale ako je, to, je to ruka, ktorú garantujem, že 5 z 10 niekto odpíska a 5 z 10 proste pustí. Tak potom je to strašne ťažko na posúdenie, lebo... Neviem, no, ale obhája si to. Že... Pozrel som viacero prenosov počas víkendu a hostia v štúdiách sa vyjadrovali, že ja už tým rukám nerozumiem. Nebolo to v jednom štúdiu, bolo to vo viacerých štúdiách. To je podľa môjho názoru také najproblematickejšie pravidlo, ktoré si tí rozhodcovia ohnú presne tak, ako potrebujú. Ona bola z časti tela, podľa všetkého mala by, byť, mala by to byť ruka na druhú stranu. Veľakrát sú tie situácie také, že sa... Aj teraz vlastne pri tom gole, on ju tečoval ešte jeden z tých e, bráňacích hráčov Dunajskej stredy, ale ten, ten, e, ten Bansko-Bistričan Franko, fra, myslím, že tak, on sa ešte telom odvracal od vlastne, aby, aby tú ruku dal čo najviac dozadu. Čiže už len, už len e, f, urobil futbalovo, čo sa dá preto, aby tou rukou nezahral. A to, že sa mu to už dotkne do ramena, tak ja neviem posúdiť teraz, a podľa mňa aj ten rozhodca nevie posúdiť, do akej miery sa mu to až dotklo tejto ruky, alebo či to bolo od tej kosti proste ramenej. Čiže tam, tam to bola jednoznačne chyba rozhodcu, kde sa upisko, lebo si myslím, že hovorím, ten hráč urobil všetko preto. Naopak pri, pri tom pintovi možno sa mi nezdalo úplne, že urobil všetko preto, aby tú ruku dal preč, ale to, to už je teraz strašne ťažko rozoberať. V každom prípade bol to zaujímavý zápas, pred ktorým sme sa tešili najmä na súboj Krstovič versus Polievka. Obaja títo kanonieri sa presadili. Krstovič trikrát Polievka dvakrát, so jeden gól mu neuznali. Navyše, Polievka zasiahol aj konštrukciu brány, čiže skutočne sa predvedli títo dvaja strelci. Na Polievkovi sa mi veľmi páčila aj iná vec, že ako správny kapitán krotil vážne a krotil teda spoluhráčov pri tých vypetých situáciách a veľmi sofistikovane komunikoval aj s rozhodcom a snažil sa mu vysvetliť uh, tie situácie, čiže nielen ako skvelý kanonier sa prejavil, ale aj ako Dobrý kapitán Duklibanskej Bystrice. Ten kredit bystrica. jeho, aj, aj, z môjho pohľadu, stúpa. Videl som tam situáciu, kedy bránil loptu na, na útočnej, útočnej, strane vlastne Banskej Bystrici pri autovej čiare a ten obránca mu ju kopol vlastne do nohy. Každý jeden by sa vadil do nepríčetná. Aj on, jemu vyletí ruka, ale následne si to hneď uvedomí a príde za tým Dunajskou strečanom a proste tlapnú si, že áno, máš to proste, vidie to na ňom, že ten chlap, e, tie emócie pracujú, jedna vec, ale hneď sa dokáže skľudniť a hneď vie zvážiť reálne tú situáciu a hovorím, musím povedať presne tak, je to až vzorný kapitán, alebo ako by som to povedal, no. A vynikajúci, a vynikajúci futbalista. No momentálne máš 14 golov na konte, krstoví, že tým hetrikom teraz predbehol, ten má 15. No a pre polievku je samozrejme najväčšou odmenou to, že nechyba v tej nominácii trenera Calconu na ten dvojzápas proti Luxembursko a proti Bosne a Hercegovine. Polievka tam je, zase iní tam nie sú. No je tam, samozrejme, každá nominácia vyvolá nejaké kontroverzie, áno. Niekto si myslí, ten by tam mal byť, ten by tam mal byť, ten by tam mal byť, ale my keď sme sa na tú nomináciu pozreli všetci traja, tak sme si okamžite povedali, že ten, ktorý tam nie je a mal by tam byť, je Vladovajs mladší, ktorý je medzi náhradníkmi. Čo na to teda, ako, ako to vnímame, alebo čo na to no, môžeme, bez debaty tam podľa mňa má byť, lebo aj v tých zápasoch, či to bolo s Trnavou, či to bolo e, samozrejme v Bazileji, no si tá jeho pečať, čo dáva on ten vklad do toho zápasu, je nenahraditeľná. Nemáme veľa takýchto hráčov, ktorí sú na, vo forme, Ťažka? dal dve gólové prihrávky, ťažké golové prihrávky v Bazileji. A aj keď by sme sa mohli teraz rozprávať, že či je použiteľný na celý zápas a do základu, ale určite je použiteľný proti súperovi, ktorý je kvalitatívne nižší na tom, mal by byť, minimálne Luxembursko určite, potrebuješ, keby si sa trápil, potrebuješ kreatívneho hráča, ktorý Samozrejme. prihrávkami, ktorý kľúčkami, ktorý, ktorý, driblingom dokáže urobiť jedna na jedna, čo on urobí aj troch takto za sebou a nemá s tým problém, takýto hráč tam no, do na chýba. Určite na tie zápasy, ktorých potrebujeme, keď chceme byť úspešní v tej kvalifikácii o euro, to sú dva zápasy, ktoré v štarte tej kvalifikácie doma, najprv v Trnave a potom v Bratislave, jednoducho potrebujeme vyhrať. Či je ja si Ja som si všimal obi dvoch uh, Vajsovcov v Bazileji. Uh, tréner na lavičke najmä tých prvých 15-20 minút, uh, ako z neho rozdával tie pokyny, bolo vidno na ňom obrovskú nervozitu, že je na ňom vyvinutý veľký tlak, ale rozdával tie pokyny a jeho syn ich veľmi zodpovedne na trávniku plnil. To neboli len dve golové príhrávky, on bol všade, on sa púšťal súbo jeden na jedného, nebal sa, sršalo z neho sebavedomie a práve možno toto strhlo celý slovan, potiahol Čavrič, lebo Čavrič takisto neuveriteľne makal, snažil sa, všetci spolu podporovali mladého lichého, ktorý dostal príležitosť pri absencii Abenu. Nakoniec... Kankavu. Kankavu, pardon, ďakujem, ktorý, ktorý podal fantastický výkon. Mladý Lichy a jeho trener potom následne označil ako jedného z najlepších hráčov, ale podľa mňa toto všetko išlo z Vladkavajsad, lebo ten, ten išiel jak motorová no tam už 6 minúta bola tá žltá karta, vlastne ten súboj, kde išiel dosť ostro a, a ukázal ten trend a ten smer že iba tvrdou, tvrdou hrou a bojovnosťou, a to on nie je ten typ hráča, ktorý s tou, svoju subtilnú postavu, ale nebojí sa vlastne v obchádne niekde nohu a pritvrdiť ak je treba, že, že áno, presne ako kapitán ukázal, že budú musieť aj všetci ostatní takýmto spôsobom zamákať, čak nakoniec Kuckovi je taká hra blízka sú tam presne hráči, ktorí sa Ten tým vyznačujú. Tém v nominácii je. Hej, sú tam aj Demarko zo na práve preto, ako mi to tak celkovo vychádza, že jednoznačne si myslím, ale jak som spomenul, neviem, či tam je nejaká politika, keď sa ale objavil medzi náhradníkmi, tak neviem, neviem. Neviem si predstaviť politiku na úrovni reprezentácie, tak raz na to máš, si najlepší na tom poste, alebo jeden z najlepších. Najlepší hráč ligy a chýbaš v nominácii na vôbec prvé ostré zápasy Kalconu. Však on doteraz hral v úvodzovkách len prípravu. Každopádne, keď som sa bavil aj s kamarátmi, ktorí majú radi futbal, ktorí, s ktorými debatujeme o futbale, tak sme sa bavili o tej nominácii a ja som mu hovoril, že som strašne zvedavý, koho z útočníkov, teda ofenzívnych hráčov do tej nominácie dostane trener Kalcona, lebo čo si budeme hovoriť, v tomto smere to je teraz nie úplne najružovejšie v našom futbale. No, tak napokon, v podstate, keď sa tak na to človek pozrie, tak e, polievku sme spomínali z našej ligy, áno, druhý najlepší strelec momentálne, 14 gólový. A potom tu vidím Boženíka, vidím tu Jirku. Z Reláka. Z Reláka, no a Robomak z Austrálie, ako veľmi skúsený, ktorý tam v podstate druhý dých chytil v Austrálii, to si povedzme, ale no neviem, to ostatné, no čo ja viem, no ukáže sa na ihrisku, ale mal to trener Kálcu na ťažké, rozhodne v tomto smere, ale že by som bol úplne sotožnený s týmto to zase nemôžem povedať. No. A Rastlin je tam, ktorý má formu samozrejme, áno, áno. Ale, ale to je práve ten iný typ hráča, ten krídelný, taký, ktorý si vie veľa nabehnúť, ale je aj, je aj samozrejme technicky vysoko zdatný. Ale áno, myslím si, že Jirka momentálne je tak extrémne rýchly hráč, ale momentálne v Plzni sedí iba na lavičke. Pokiaľ som si všímal, tak ani nezasahuje do hry. Na konci Bo Boženík, Boženík aj teraz išiel, v 79. minúte včera večer ale proste chýbajú mu góly. Keď si pozriem občas... Ale už dlhodobo. tie, dlhodobo. nemá proste tú formu, ako by bolo treba, neviem. Súslov Za posledné 3 tam... roky dal Boženík 6 gólov. Či, tam, či, či, to môže postaviť a, a by mu to vyšlo. No, nech dá od začiatku polievku, nech dá polievka 4 góly a budeme všetci tlieskať Kalconovi. No, Takže tlieskame to... aj Boženíkovi samozrejme. Nech to... ten gól. Však hovorím, Potrebujeme že... dobrý výsledok nielen na klubovej úrovni odslovaná, ale takisto samozrejme na reprezentáčnej. Nakoniec, ak to bude tak, že budeme zase hrať s za nejakou falošnou deviatkou, že sa tam bude Duda, to bude skúšať, alebo Suslov, no tak potom, neviem, potom, potom mi tam, ten, opäť poviem, že potom tam ten Vladovajs pod nimi niekde mohol v tej, v tej ofenzíve a kreativite, niekde sa tam, by sa tam určite uplatnil. Neviem, neviem. Samozrejme, tie opory tam sú. Škriniar, Lobotka, bez debaty, Dubravka, Hansko. Hansko. Duda, Bero, ty skúsenejší menujem teraz. Hrošovský, Kucku sme spomínali. Sa tam vrátil Beneš, ktorý v Hamburgu hráva druhú Bundesligu. Naka som spomínal, Haraslin, to sa nemusíme o Sparte baviť, Sparte ešte ponechaná slaviu, to bude zaujímavé v Českej lige. Nie, tam ten zvyšok vždy môžeš potom nejako rozobrať, ale myslím si, že Vladovaj z mladší tam jednoznačne mal byť. Asi to je presne to meno, na ktorom sa všetci teraz zhodneme a bude nás asi viac kto sa bude nejakým spôsobom obzerať na to, že ten Vládko tam chýba. Uvidíme, ako dopadnú tie zápasy. Ja som veľmi zvedavý trebárs aj na vyriešenie brankárskeho postu, lebo však naše dlhodobé opory Rodák a Dubravka vo svojich kluboch nechytávajú, respektíve chytávajú veľmi málo. Rodák chytá v pohároch. A Dubravka nemohla ani v tom pohári chytať, takže nebudú úplne 100% rozchytaní, ale sú skúsení a už veľakrát potvrdili, že napriek tomu, že nehrávali v lige, dokázali sa v reprezentácii hecnúť. A hlavne aj tam, keď nastúpia v tých zápasoch, tak vlastne sú, sú až oporami. Ne, ne, nechcem povedať, že nevyhoria, oni, oni sú oporami, oni podržia ten tým a sú dôležitými stále článkami, takže, takže si myslím, že na nich sa určite bude dať spolahnuť. Viem, že už som zachytil zase, že či je tam Rodák s Dubravkom, za, za, odmenu alebo proste nie, podľa, nemáme ako nech mi niekto iný ukáže nejakých ďalších lepších brankárov a môžeme sa o tom baviť, ale nemyslím si, že v Slovenskej lige aj keď sú nádejní slovenskí brankári ja veľmi a dúfam, že sa len, ale ten vek proste nepustí. Nemáme tak 21-22 ročného chlapca, ktorého dnes môžeme v reprezentácii okamžite postaviť do brány. V Polsku sa môžeme, tam sú tí brankári, čo vás dostáva šancu, je tam fair ďalší, ale ja si aj tak myslím si, že Rodák s Dubravkom sú stále u nás jednoznačne najlepší brankári. To súhlasím absolútne. Som veľmi, veľmi zvedavý na Milana Škriňara, ktorý nehráva za Inter údajne pre problémy no. s chrbátom, tak... No, toto to je pre mňa dosť veľkou záhadou. Či to opäť, či to tak, teda dúfam, no, než dúfam, no, či to tak je, alebo nie, lebo či to zase nie je nejaký, nejaký trest pre neho a, a za, to, za ten jeho odchod do PSG a... Ale Inter si, by tým, by si tým pádom ubližoval sám. Však. Aj As si ubližoval no, počas víkendu, ak by bol regulárne zranený, tak asi by... Tak však práve, zase... Nebol potom potom tak... nemôže ísť do nominácie. Teda, či je to tak vypočítané, že sa dá do poriadku, lebo no aj by nám by takýto hráč tak... obro... veľmi chýbal. Určite áno, však je to najlepší futbalista roka stále a neraz potvrdil svoje kvality. No a tým, že chýba Interu, tak Inter stráca. Prehral so speciou a znova stráca na Neapol už 18 bodov. Čiže zvláštne veci sa dejú aj v Taliansku. Z prvých šiestich mužstiev vyhral počas víkendu iba Neapol. Ostatní prehrali. AC Milano ešte má zápas k dobru, ale ako keby sa dohodli, že Neapol je na tom piedestáli a dotiahne to do úspešného konca. sme sa o tom, ako keby to tie ostatné týmy už zabalili. Tam trošku to tak pôsobí. Na druhú stranu, možno, že si ten Inter naozaj už pre ďalšiu sezónu pripravuje tých obrancov, lebo budú musieť hrať bez Milana Škriniara a kedy si to vyskúšaš. V Lige majstrov možno, že ho práve použijú. Neviem, tak to aj bolo doteraz. Neviem, oni, mu, oni, zase musia vedieť, ako... Oni si to určujú, a či to je pre nich dobre, zlé, prehrať. Ja som veľmi zvedavý na Stana Lobotku, pretože sledujeme ten Neapol veľmi pozorne. Vidíme, ako exceluje. Dobre, jeden zápas mu nevyšiel, ale celosezónne podáva nadštandardné výkony, aké ja som ešte u neho nevidel. A teraz som veľmi zvedavý, že ako dokáže tú svoju kvalitu rozdať v rámci reprezentácie. Predsa sú to iní spoluhráči, nehovorím, či lepší alebo horší, ale iní. A bude to možno úplne o niečom inom. Na druhej strane tréner Kalcona ho veľmi dobre pozná, tak bude sa snažiť aj tú taktiku možno nejak tak prispôsobiť, aby v rámci, v rámci, toho konečného výstupu bola čo najkvalitnejšia a najúdernejšia. A určite bude chcieť využiť na, nie na 100, ale na 1000% stanové schopnosti. No bez debaty, že treba sa oprieť od tých hráčov, ktorí majú formu. To sme spomínali Hanska, Škriniara, Lobotku, Haraslína a áno, a im asi nejak prispôsobiť možno tú taktiku, samozrejme, že tréner Kalcona má nejaké svoje predstavy, niečo už s tými hráčmi na tých tréningoch robil v rámci tej taktiky, nie len vystávania útoku, ale aj defenzívy, tak budeme, veriť, budeme veriť, že už, už to proste bude, bude, fungovať na tých na 100, aspoň na 90%, a že sa tá kvalita mala by sa presadiť proti Luxembursku, nech sa tam nikto nehráva. Tak mala, že sa presadiť. No, tak to by už potom Neviem, s kým chceme hrať, alebo ako by to malo vyzerať. Dúvidíme, no. no nechcem ja prinášať nejaké, nejaké zlé túto predtuchy tu vynášať a podobné. Poďme na záver ešte do zahraničných líg. Mňa zaujala anglická liga, kde v podstate minulý týždeň sme sa tu bavili o zápase FC Liverpool-Manchester United 7-0. A tento zápas ale paradoxne ublížil obom, pretože Liverpool následne prehral u posledného Bormusu 0-1. Bormus sa vďaka tomuto víťazstvu dostal v tabulke vyššie a na posledné miesto padol Southampton. No a ten práve cestoval do Manchesteru United a uhral tam remízu 0-0. To znamená, že či Liverpool alebo Manchester dokázali postrácať body s poslednými týmami tabulky. No, Manchester hral bez Kasemiria od 30. -tý... 4. minúty, myslím. No. Jak je dobrý tento Kasemiro, tak sa nechal už druhýkrát veľmi... Za, za, posledné tri zápasy dostal napriamo Premier League, napriamo červenú kartu druhý raz. Tak on, je, on, on sa vyznačuje to, to hru a mal to už aj, aj v Reále Madrid. A sa to páči, tam 7 sezón, tam si... bol vylúčený samozrejme, hori, tu, si, ale si, ale možno myslí, no tu to... si možno myslí, že, že v tej anglickej lige to ešte viac treba pri, pridať a, a že sa to tam znesie, neznesie samozrejme. Ale toto sú výsledky, presne, o ktorých sa bavíme, že prináša anglická liga, Premier League je tým známa, že, sú, že proste posledný tým ti nič zadarmo nedaruje. Nikdy. A, to, je, a to, je, to bol presne jasné, môžeš mať smolu, že budeš mať prevahu, že nebudeš dávať, nebudeš využívať šance, no. že, budeš mať, že, budeš mať, vysoko vyhrávať nastrely a podobne. Tak si povieš, áno, bývajú aj takéto zápasy, ale... To je to zvláštne, tak zober si, že ty nasúkaš, úplne potupíš Manchester United, potupíš ho 7 gólmi, nasúkaš 7 gólov a potom hráš s posledným a nedáš mu gól, no je to zvláštne. Lebo či, keď sa bavíme o tej kvalite, ak sa zvykne baviť, no, tak sa zvykneme baviť o tak, kvalita Liverpoolu proti poslednému, plus na tej vlne 7-0 víťazstva nad United je až neuveriteľné, že potom nedáš gól a prehráš posledný. A nedáš to... 11 dokonca, Salah, najlepší strelec. tak môže si to menšie zase minul cez týždeň v Európskom pohári, a, lebo tam sa mu zase darilo. Nemyslím Z zvýťazil 4-1. Ale, 1, 4 -1. 1. 4 -1. ale, som ale Ja viem, ako myslím, hovorím, Aj. ako to myslíš, áno, viem, ale že či je to ťažké nadržať no, držať tú formu. Neviem, neviem. No, ale ja si skôr myslím, že keď hráš o jedného menej, tak to nakopne to toho supera a proste tak ten, ja No ten... pre Manchester to už potom cíti, bolo ťažké, keď nečinu hral, nečinu šancu, hral dve tretiny že... zápasu, hral o jednoho menej. To ja, o Manchester sa nebavím, to mi je jasné, že tí už mali, už by proste bolo ich menej, ale Liverpool má tak, <laughs> to ma tak, hovorím, keď som sa tak nad tým zamýšľal, že je to zvláštne fakt. Oni dokázali už pár zápasov otočiť, no a teda s Borumusom sa mi to samozrejme nepodarilo, čiže znova to mali našliapnuté do tej prvej štvorky a opäť zbytočná strata s týmom, s ktorým počítali, s troma bodmi určite. A je to zaujímavé, ten futbal, keď sa pozrieme iba sem za rieku Moravu, že tam sa to tiež črta teraz veľmi zaujímavé napríklad. Hrala Sparta v Ostrave, vyhrala 3 a dostala sa po dlhom čase na čelo tabulky. No a hneď ne. potom išiel podvečer zápas Slavie s Plzňou, pred plným štadionom samozrejme. Na prvý polčas bola Slavia úbohá. Ja som pozeral ten zápas, to Slavia bola úbohá. Vyzeralo to, Plzeň viedla 1 prišli do druhého polčasu, úplne na Slavia, úplne chytila opraty zápasu do rúk, vyhrala 2-1, vrátila sa teraz ona na čelo, no ale hovorím, že sú tam nabuchaní, myslím, že v troch bodoch, alebo ako to je, Slavia, Sparta, Plzeň a tam bude tiež úplne super tá, tá sezóna asi vrcholiť v Čechách. No. Určite áno a takisto mm. ešte sa jednou myšlenkou vrátim do Anglicka. Tam ten Arsenal minulý týždeň sa z hodovokolnosti tiež s Bormusom vytrápil, keď otáčali ten zápas šialeným spôsobom v závere. V poslednej minúte prehrávali 0-2, následne v 90. minúte to dali na 3-2 a ešte potom pridali štvrtý gol a teraz ale hrali v meskom derby s Fulhemom a úplne bez problémov zvíťazili 3-0. To znamená, že aj takýmto spôsobom vybojované víťazstvo veľmi komplikovane s Bormusom, ich nakoplo a ten Fulhem sfúkli doslova. Tak toto je ten... to má vyzerať. No, Takto si to predstavuje, že keď sa vytrápíš, ale nakoniec urveš, tak to psychicky to nesmierne tú kabinu a ten tým posilní. Takže z tohto, z tohto sa vieš odraziť a toto bol aj výsledok. Dobrá správa pre nás je, že ak to všetko dobre dopadne podľa očakávania, tak budeme mať Slováka v... V týme majstra Česká, ak to dobre dopadne, takisto aj Holandská. A samozrejme, veríme to, že aj talianska, Takže to sú pre Slovákov dobré impulzy. A myslím si, že práve aj títo hráči by mohli byť lídrami v rámci toho reprezentačného dvojzápasu, ktorý nás už o pár čaká. No vždy, vždy sa, vždy sa to, opäť z toho vieš odraziť. Ak máš pohodu v klube, tak ju prenášaš do reprezentácie a vlastne pomáhaš celkovo tomu týmu. Výnimočne sa stane, že sa ty prídeš nabiť do reprezentácie, ale sú aj také. Buď nehrávaš, alebo sa ti nedarí, ale práve v tej reprezentácii to z teba spadne a dokážeš, dokážeš proste vydať zo seba všetko a pomôcť. Ale najideálnejší stav je, keď hrávaš, vyhrávaš, darí sa ti a ešte aj individuálne si prospešný pre ten klub. A toto dnes tam máme takých hráčov. Lobotka, Hraslín, Škriňar, to bol Hansko. Uh, neviem, sa tiež, videl som ho hrať proti no, Fénordu. úcka bez debaty. Mark, máme, máme, tam, máme tam, dá sa to vyskladať určite z hráčov, ktorí majú pohodu. Myslím si, že aj Duda, napríklad Ondro, sa ožil nakopol, tam. ožil v tej Verone. Že mu, to, že mu ten prestup pomohol, i keď sa tam momentálne trápia na tých, na tých zostupových priečkach. Aj teraz mohli vyhrať nad Monzou, Nepodarilo sa, bola tam remiza, aspoň, aspoň získali bod. Beneš teraz síce prehrali zápas, ktorý asi nechcel Hamburg prehrať, ale inak hráva a vlastne vyzerá to, že má našliapnuté Hamburg opäť do Bundeslígy, čiže vieme to vyskladať určite z hráčov a hovorím, a z hráčov, ktorí momentálne aj hrávajú, aj majú formu. Takže to je dobrá správa, si myslím ako sa bude dariť reprezentácii alebo ako sa bude pripravovať na ten nasledujúci dvojzápas. To bude určite jedna z tém budúceho podcastu. Dnes ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Pekný deň. Dovidenia. Deň.